To bol nejaký DJ Vladis, pomáhala Nikol, speváčka, taká slovenská neznáma scéna, Matce Babi. Je to dosť, sme zvyknutí počúvať iný čas alebo vidieť iný útok. Ja som smutný. 21.63. Fialky Lace 2.163 je výsledný čas aj ľavej prudárky a v tomto prípade aj celého družstva. Pravá prudárka o niečo lepší čas, tu je 20.59. Ľavá 21.63, pravá 20.59. Na určitú dobu budú súťažiť len mužské družstva. Stále sú tie tombolové lístky v predaji, pýtajte sa organizátorov, kde napríklad pri štartovnom, v občerstvení, možno, že už